Predposledné kolo Wintermaster Series je za nami, konkrétne štvrté kolo, opäť ho vyhral Jan Cigán. Veľmi sa mu tu darí, ako by si ho zhodnotil? No ja som rád, že Jankovi sa darí, lebo mať jazdca, ktorý je každé kolo tu a ešte k tomu sa mu tak darí, je fajn, pretože určite tú dobrú atmosféru, ktorú on dnes tu získal a hlavne pocit jeho, ktorý je z víťazstva, bude šíriť ďalej, čiže dobré meno určite ostane v kuloároch. Nás budúci víkend čaká finálové kolo Wintermaster Series, posledné halové preteky na Slovensku. Tak čo nás čaká, ani my nie? Kopec prekvapení. Určite dobrý šport, tak je určite veľká radosť sa pozerať aj dnes. Chvala Bohu, 27 jazdcov, pekné číslo v Grand Prix. Výborný šport v rozoskakovaní, kopec mladých nových tvári zase vyťahlo svoje opory. Nelu Neuschlovu sme tu videli, majstrovku Slovenska, ktorú je kitu opäť vyťahla do sezóny. Bol tu Igor Šulek so svojím Aramisom a je vidieť, že toto podujatie teda má svoj zmysel a má svoj význam ho robiť. A ako by si teda navnadil ľudí, ktorí sa sem chystajú? Úplne, že najviac vypichni, že jednu pre teba najúžasnejšiu vec, čo tu na všetkých čaká. Najúžasnejšia je atmosféra. Budeme trošku vo veľkonočnej atmosfére, samozrejme čakajú na sviatky a tomu sme sa aj prispôsobili sobotným programom. Trošku bude spestrenie programu jazdeckého športu v sobotu. Tí, čo prídu, budú vidieť, čo všetko ich čaká. A určite skvelá goodbye party, pretože tento seriál nás zase niekde inde posunul. Čiže máme tu skvelú spevačku Anitu Soul, máme tu Martina Valihoru, skvelého kapelníka, ktorý teda stiahne frontmenov, koho si vymyslíme, no a je to určite zvučná záruka, garancia dobrej zábavy. Tak my vás sem samozrejme všetkých pozývame, budúci týždeň X-Bionic Sphere tu v Šamoríne, zaručené miesto, kde sa určite zabavíte a kde sa vyžijete aj v jazdeckom športe. Tešíme sa na vás. Tešíme sa aj my. Dovidenia.